kokota. Animál žije hub, srdce mu bije v digitálnej zemi, kde automat je trón a on na ňom sedí. Banda na hlave a není som žiadny gangster. 1200 je znamatér, tomu sa hovorí majster. Zatiaľ čo ty si každý deň minus 100 amatér. Hovoríte, že sveta mesačne zarábam čoročne dôchodca predsa. To už asi nerád počuje, že ja si kokot ako tvoj predchodca. Je mi fuk, aká je doba, aký sa píše rok. Tvorím si vlastnú, som jej výsledok. Jeho príbeh je ako byť, čo neustále ale letí. No na streame má samé deti samé buratino a včelky, no proste kokoti. Si kultovný ako Simpsonovci. Herec musíš byť, lebo gameplay stojí za riť. Nestačilo obrovské a vrázky, ale ako chodca. Budú asi tie maty, obmedzenia ťa nezastavia. Minus ďalší 100, skús to predýchať a sa napí. Upeť bachor ako 3 súdy piva. Zjednej 2 pice ešte pred cestou do kina. Sála prázdna, brada masná na nohe. Liter kolí pozera kung fu pandu, zatiaľ čo mu smrť za nohy. Token bregam popredal aj kočík. Dúfam, že malému ostane aspoň nočník. Ak nie, tak na streame bude hnedý spoločník. Token čo token je pán, není je to kár na nočí.